Rovnomerný pohyb hmotného bodu po kružnici, základné pojmy. Toto je prvá látka ďalšieho modulu, ktorý je venovaný rovnomernému pohybu hmotného bodu po kružnici. Je to najkratší modul v rámci tohto školského roka a uvidíte, že možno ani nie až taký ťažký. Budeme sa rozprávať o tom, o čom hovorí nadpis, to znamená o pohybe nejakých telies, ktorých rozmery sú zanedbateľné, po trajektórii tvaru kružnice, čiže o krivočiarom pohybe, ale konkrétne o rovnomernom pohybe po kružnici, čiže takom, ktorý je v istom zmysle špeciálny, o tom, ako o chvíľočku poviem. Prvá pojmová mapa sa bude zaoberať príkladmi, že kde sa stretávame s rovnomerným pohybom po kružnici. Mimochodom, budem, keď to bude potrebné, používať skrátku RPPK, rovnomerný pohyb po kružnici. Čiže kde všade sa s ním možno stretnúť v živote. Napríklad sa tak pohybuje ventil okolo osy kolesa na bicykli, ak ide bicykel rovnomerne. Čiže keby sme si predstavili, že tuto na bicykli máme nejaký ventil, kde sa ten bicykel hustí, tak vlastne keď ten bicykel ide v smere takto, tak tento ventil bude obiehať túto os, osku kolesa, rovnomerným pohybom po kružnici. Čiže pohyb tohto ventilu sa bude dať považovať za rovnomerný pohyb po kružnici voči osi kolesa, čiže v sťažnej sústave, ktorá je spojená pevne s oskou kolesa. Iným príkladom bude taký kozmický príklad z nášho kozmického okolia. Rovnomerným pohybom po kružnici sa približne pohybuje Zem okolo Slnka. Čiže keď si toto predstavíme, že je Slnko, S, a toto sivé, že je Zem, tak tá Zem vlastne obieha Slnko po nejakej kružnici. Hovorím približne preto, lebo v skutočnosti je to krivka, ktorá sa len približuje ku kružnici. Je to trošku zložitejšia krivka, ale nevadí. Na začiatok stačí predpoklad, že to je kružnica. A teda Zem obieha okolo Slnka po takej kružnici. Zároveň, keď sa pozriete na Zem, aj okolo nej niečo obieha približne po kružnici, a to je práve toto teleso, čo je tu, a to bude mesiac zemský, čiže mesiac Zeme obieha okolo Zeme po kružnici. Vo vzťažnej sústave, pevne spojenej samozrejme so Zemou. Môžeme ísť ešte do bližšieho kozmického okolia, stále zostaneme síce v kozme, a to sú umelé družice, ktoré vypúšťajú do kozmu ľudia. Príkladom takej družice je táto tuná družica, ktorá je samozrejme nepomerne nakreslená, nie je nakreslená v správnom pomere, lebo keď si zoberiete, že Zem má odtiaľ sem 2x6370 km, no tak toto tu by bolo obrovské, hej, to by bolo rádovo možno stovky kilometrov, takže v skutočnosti družica je veľmi malý objekt, ktorá môže byť možno maximálne nejaká gigantická, alebo keby sme si zobrali raketoplán, tak by mohol byť veľkosťou možno nejakých 20 alebo 30 metrov. No ale my vezmeme takúto družicu a si všimneme, ako sa hýbe, a zistíme, že obieha nad povrchom Zeme stále v rovnakej výške. Výška nad povrchom Zeme sa nemení a obieha vlastne okolo stredu Zeme. Obieha dookola, stále dookola, ľudia ju takto vyslali na takúto trajektóriu, tak sa takto pohybuje. Vieme, že za aký čas raz obehne, poznáme dobu obehu a podobné veci pri tomto. Takisto dáme ešte jeden taký poľovnícky príklad. Jedna zo zbraní, ktoré vymysleli ľudia, ktorá bola dosť rozšírená v Južnej Amerike, tzv. Bola. Bola to sú takéto dve kovové gule upevnené na lane, a lovec vlastne roztočil takéto gule nad hlavou, prudko ich roztočil a potom ich hodil po lovenej zveri, a keď dopadli okolo krku tej lovenej zvere, tak sa tam obtočili okolo toho krku a priviazali ju. Čiže to niečo podobné ako laso. No ale vlastne počas toho pohybu, ako lovec tou zbraňou točí, tak každá z tých guľ sa pohybuje po nejakej kružnici v rovine rovnobežnej s povrchom Zeme. Čiže takýto pohyb pekný po kružnici vykonáva. No a posledný príklad, ktorý je už doslova z nášho každodenného života a ktorému sa budem teraz ďalej v ďalšom často vracať, je príklad psíka, ktorého sme uviazali ku kolíku na reťaz. Máme reťaz ku psíkovi nejakú, a ten psík sa nám rozhodne vybiť svoju fyzickú silu tak, že bude utekať z celej sily dookola, tak ako ho tá reťaz pustí, no a zistí vlastne sa, že keďže tá reťaz je stále napnutá a psíček sa snaží utekať, tak psík bude utekať dookola po nejakej kružnici. Čiže toto tu je prípad psa, ktorý behá stále konštantne veľkou rýchlosťou po nejakej kružnici priviazaný na nejakom lanku, na reťazi.
Dobre, toľko úvod ohľadom toho, kde sa s tým stretáme. No a teraz poďme k základným pojmom, lebo aj takto je názov tejto látky. Aké základné pojmy potrebujeme na opis rovnomerného pohybu po kružnici? Aké základné pojmy treba na toto? Ukáže sa, že tých základných pojmov nie je až tak veľa. Poďme postupne k tým jednotlivým pojmom. Čiže tuto je ten náš psíček uviazaný, tu je modrou farbou nakreslená jeho trajektória, kružnica, po ktorej uteká. Tu sa nám nachádza v čase 0. Vtedy je jeho poloha určená vektorom posunutia od stredu kružnice k tomu psíkovi. Čiže ako ďaleko, alebo akým smerom od stredu kružnice sa nachádza ten psíček, to nám hovorí vektor posunutia. Všimnite si, že vektor posunutia D0 ukazuje polohu psíka v čase 0, ale neskôr, keď je čas T, toto je čas T, v čase T sa vektor posunutia zmenil na vektor D, čiže vektor D už ide teraz k novej polohe psíka, tu je psíček v čase T, no a zase vektor D s čiarkou ukazuje polohu psíka ešte v neskoršom čase, v čase T plus delta T. Čiže vektor D, ktorý už poznáte aj z predchádzajúceho modulu, vektor posunutia v tomto prípade voči stredu kružnice S, tu je stred kružnice, tak vektor posunutia voči stredu kružnice nám určuje polohu toho psíka. Keď pes beha po kružnici, mimochodom tu nie je veľa psov, asi ste pochopili, že tieto tu bledé obrázky toho psa oproti tomuto silnému obrázku, tak to sú vlastne ako keby polohy v jednotlivých časoch, keď sme zaznamenávali polohu psíka v pravidelných časových intervaloch. Čiže psíček bol najprv tu, potom tu a tak ďalej. Dobre, čiže tuto bol v čase T, tu bol v čase T plus delta T a v obidvoch týchto časoch bola jeho poloha určená polohovým vektorom. Čiže začal som síce dosť netradične tretím pojmom a to je vektor posunutia hmotného bodu voči stredu kružnice, smeruje od stredu kružnice k hmotnému bodu. V čase sa mení jeho smer, ale nemení sa dĺžka, ktorá sa vždy rovná polomeru kružnice. Toto je prvý pojem vektor posunutia. Mimochodom, dĺžka prečo je taká istá? No lebo dĺžka toho D-čka, či tu, alebo tu, alebo tu, je stále zo stredu ku kružnici, čiže vlastne polomer kružnice. Druhý pojem, s ktorým sa stretneme a často stretneme, je tzv. Dráhový alebo kruhový oblúk delta S. Je tu vyznačený červenou farbou. Je to vlastne časť trajektórie, po ktorej ten pes uteká, ktorej veľkosť je delta S. Keď si predstavíme, že od času 0 po čas T by ten pes prešiel, dajme tomu túto vyznačím do obrázka, od času 0 po čas T by prešiel túto tu na dráhu S a od času T rovné 0 po čas T plus delta T by prešiel odtiaľ od začiatku až sem dráhu S s čiarkou, tak vlastne toto delta S, to je vlastne S s čiarkou minus S. Čiže to je dráha, ktorú mal prejdenú od začiatku v čase T plus delta T, minus tá dráha, ktorú mal prejdenú od začiatku počas T. Delta S je vlastne dĺžka tohto krátkeho oblúčika kružnice, ktorá spája, tento oblúčik spája dve polohy psíka, jednu polohu v čase T a druhú v čase neskoršom T plus delta T. Tomuto kruhovému oblúku delta S bude zodpovedať uhol delta phi, číta sa tento znak ako phi, to je grécke písmeno. Uhol delta phi je to tzv. Orientovaný uhol, prislúchajúci kruhovému oblúku. Čiže delta phi je orientovaný uhol. Slovo orientovaný sa používa z toho dôvodu, že ten delta phi má v istom zmysle smer, že ide takto, hej? Že nám naznačuje pohyb psa, táto šípka, že pes sa pohyboval v tomto zmysle otáčania, čiže nie opačnom. Hej? Čiže pes takto uteká proti smeru pohybu hodinových ručičiek po tej kružnici. Dobre, čiže máme základné pojmy. Kruhový oblúk delta S, orientovaný uhol delta phi, ktorý zodpovedá kruhovému oblúku a vektor posunutia toho hmotného bodu, ktorý obieha kružnicu, čiže vektor posunutia psa. Zostáva posledný pojem, a ten je takýto, ktorý z času na čas spomeniem, sprievodič hmotného bodu pri obehu po kružnici. Sprievodič hmotného bodu je to úsečka spájajúca stred kružnice s hmotným bodom. Má dĺžku rovnú polomeru kružnice. Dobre, čiže čo je to sprievodič? Je to úsečka spájajúca stred kružnice a psa. Je to veľmi podobné, sprievodič je veľmi podobný na vektor posunutia, až na to, že vektor posunutia je vektor,
Vektor posunutia tiež spájal stred a toho polohu toho psička. Vektor posunutia je vektor, čiže je orientovaný, ide od stredu k psovi, zatiaľ čo sprievodič psa je len obyčajná neorientovaná úsečka. To je celý rozdiel. Žiadnu nejakú hlbokú filozofiu v tom nehľadajte. Sú to len takéto názvy, čiže ak sa nechcem baviť o orientácii tejto úsečky, poviem o sprievodič, budem hovoriť o sprievodiči, sprievodič psa, bude sa sprievodič psa stále spájať psa so stredom kružnice. V našom prípade hmotne realizovaným sprievodičom je vlastne to lano, na ktorom je upevnený pes, lebo lano stále spája psa so stredom kružnice. Zatiaľ čo vektor posunutia je vektor, ktorý ide od stredu kružnice k psovi v každom jednom okamihu. Dobre, základné pojmy máme za sebou a ideme teraz k definícii toho rovnomerného pohybu po kružnici. Mimochodom, na čo je dobré definovať rovnomerný pohyb po kružnici? Keď sa nad tým zamyslíte, definície používame na to, aby sme vedeli rozlíšiť, či daný pohyb je rovnomerným pohybom po kružnici, alebo či nie je. Čiže keď ja vymyslím teraz nejakú definíciu rovnomerného pohybu po kružnici, tak by som ju mal používať na to, aby som jednotlivé pohyby po kružnici vedel zaradiť. Je tento pohyb po kružnici rovnomerný? Áno, nie. Keď áno, v poriadku, keď nie, tiež v poriadku. Čiže poďme sa pozrieť, teda, ako by sme mohli ten pohyb definovať. A vlastne, keď človek ide vymýšľať definíciu rovnomerného pohybu po kružnici, tak si dá vlastne takú otázku, že v čom sa líši rovnomerný pohyb po kružnici od ostatných pohybov po kružnici. Áno, znovu si spomenieme na tento obrázok. Toto tu je poloha psíčka v čase 0, tuto je pes v čase T sa rovná 0 a tuto je stále po rovnakých časových intervaloch. Napríklad v čase T sa rovná 1 sekunda, v čase T sa rovná 2 sekundy, v čase T sa rovná 3 sekundy, v čase T sa rovná 4 sekundy a tak ďalej. Čiže je tu zaznamenaná poloha psíčka vždy po uplynutí 1 sekundy. Keď si to uvedomíme, môžeme sa pozrieť, že tie časy medzi jednotlivými polohami sú rovnaké, stále 1 sekunda a môžeme si všimnúť, aké úseky prechádzal pes. Čiže počas prvej sekundy prejde tento dráhový úsek delta S. Čiže medzi časom 0 a 1. Medzi časom 2 a 3 tiež počas sekundy prejde tento dráhový úsek delta S. Aké sú to dráhové úseky? Pokiaľ sa pohybuje pes rovnomerne po kružnici, tak dĺžky tohto a tohto dráhového úseku musia byť rovnaké. Dôvod? No beží rovnako veľkou rýchlosťou, stále rovnako rýchlo. Čiže môžem to tak povedať, že každý jeden z dráhových úsekov, ktoré sú tu nakreslené, tento delta S, dajme tomu aj tento delta S, a každý jeden z tých, ktoré sú na obrázku, každý jeden z nich je rovnako veľký. Aj toto delta S tu je rovnako veľké. Takisto, keď sú rovnako veľké delta S, tak im budú prislúchať rovnako veľké uhly, čiže tento uhol delta phi je taký istý ako tento uhol delta phi, ten je taký istý ako tento delta phi a ten je taký istý ako tento. Čiže rovnakým drahovým úsekom delta S pri takom pohybe zrejme prislúchajú rovnako veľké uhly delta phi. A z toho potom vyplynie definícia, ktorú teraz vlastne môžem prečítať. Hmotný bod koná rovnomerný pohyb po kružnici, ak za rovnaké ľubovoľne zvolené časové úseky opíše rovnako dlhé oblúky kružnice delta S, ktorým prislúchajú rovnako veľké uhly delta phi. Toto sme robili tu na predčasový úsek delta T rovný 1 sekunda. Keby sme zobrali polsekundové časové úseky, no tak by sme tých polvoch psíčka tam mali dvakrát viac vyznačených. Delta SK každé po polsekundách by boli rovnaké navzájom voči sebe, ale oproti týmto tu, čo sú nakreslené delta SK, by boli polovičné. Čiže za polovicu sekundy by prešlo polovičné delta S. Čiže vtedy je pohyb rovnomerný, ak toto spĺňa. Aký pohyb by bol nerovnomerný? Napríklad taký pohyb, pri ktorom by pes najprv pozvolna klusal a potom by začal meniť ten svoj klus do šprintu. Čiže keby pes išiel po kružnici najprv pomaly a potom rýchlejšie a rýchlejšie, tak takýto pohyb nebude mať rovnaké delta S za rovnaké časy. Delta S sa budú zväčšovať a takýto pohyb by nebol rovnomerným pohybom po kružnici. My sa v tomto module budeme zaoberať len rovnomerným pohybom hmotného bodu po kružnici, čiže pohybom, pri ktorom ten hmotný bod prechádza za rovnaké časové úseky delta T, rovnaké dráhové úseky delta S, ktorým prislúchajú rovnaké uhly delta phi. Dobre, poďme k ďalšej vlastnosti toho pohybu. Čo všetko sa dá povedať o rýchlosti toho psa?
alebo o rýchlosti hmotného bodu vykonávajúceho rovnomerný pohyb po kružnici. Toto bude asi, tuším, najťažšia časť dnešnej látky, takže tu sa treba viac sústrediť. Čo sa dá povedať o rýchlosti hmotného bodu vykonávajúceho rovnomerný pohyb? Tak začneme pekne zhora. Prvá vec, že čo platí pre veľkosť rýchlosti? Pre veľkosť rýchlosti platí starý známy vzťah. Veľkosť rýchlosti sa vypočíta ako dĺžka dráhového úseku vydelená časovým úsekom, ktorý zabralo prejdenie tohto dráhového úseku. Čiže keď viem, že psík prechádzal dráhové úseky delta S, ktoré boli, čo ja viem, každý jeden z nich mal dĺžku 2 metre, za časy delta T, ktorých každý bol 1 sekunda, tak viem, že rýchlosť psíčka je 2 metre za sekundu. Čiže rýchlosť psa sa vypočíta starým známym, veľkosť rýchlosti psa, veľkosť, tu je dôležité slovo veľkosť rýchlosti psa sa počíta podľa starého známeho spôsobu. Z toho vyplýva záver, že keďže delta S sú pre každé delta T rovnaké, tak nám V bude vychádzať pre každý dráhový úsek rovnaké. Čiže veľkosť rýchlosti hmotného bodu sa pri rovnomernom pohybe po kružnici nemení, je stála. Dá sa to napísať tak, že V bez šípky sa rovná veľkosti vektora V, vektora rýchlosti, vektor rýchlosti psička alebo hmotného bodu na kružnici, sa buď tak označí alebo tak, jeho veľkosť. A to je konštanta, čiže veľkosť rýchlosti hmotného bodu je konštanta. Zostáva nám ale druhá vlastnosť rýchlosti, lebo rýchlosť je vektor, my sme si aj tak definovali rýchlosť, rýchlosť je vektorová veličina. A aký má smer vlastne ten vektor rýchlosti toho psa, toho hmotného bodu na kružnici? Ktorým smerom ide vektor rýchlosti hmotného bodu pri rovnomernom pohybe po kružnici? Takže na to, aby sme to zistili, tak o chvíľočku niečo budeme robiť. Ja najprv poviem, čo je pravda a potom ukážeme, prečo to tak je. Takže rýchlosť hmotného bodu, aký má smer? No tak tu máme odpoveď. Okamžitá rýchlosť V, vektor, hmotného bodu má v každom okamihu smer dotyčnice ku kružnici v mieste, kde sa hmotný bod nachádza. Čiže, keď je psíček tu, tak zostrojil by som si dotyčnicu ku kružnici, čo je vlastne taká priamka, ktorá je kolma na polomer tej kružnice. Takto by išla tá priamka, takto. Áno. A ten vektor rýchlosti má smer dotyčnice ku kružnici. Mimochodom, keď má smer dotyčnice ku kružnici, tak tento vektor rýchlosti V musí byť celý čas neustále kolmy na sprievodič. Čiže vektor V je kolmy na sprievodič. Aby sme si to ukázali v akcii, že ako to celé vyzerá, tak sa teraz skúsime pozrieť na takú simuláciu kratučku, aby ste si to vedeli predstaviť vlastne, že o čo ide a ako sa vlastne správa ten vektor rýchlosti toho hmotného bodu. Takže sústreďme sa na túto časť obrázka. Poďme sa pozrieť, keď ja teraz vezmem toho psíčka a pohybujem ním, tak si všimnite, že spolu s tým, že sa mení vektor posunutia toho psa, vektor posunutia psa sa mení stále ku polohe psa, mení sa aj vektor rýchlosti. Vektor rýchlosti psa mi hovorí, ktorým smerom práve pes uteká. Čiže keď je tu hore na kružnici, uteká práve na východ. Na západ. Hej, toto je smer na západ. Keď je ten pes teraz takto, keď príde sem do tejto časti kružnice, uteká práve na juh. Áno, keď príde sem do tejto časti kružnice, v tomto okamihu uteká na východ. Keď je v tejto časti kružnici, práve uteká na sever. Stále uteká rovnako rýchlo, čiže pri pohybe toho psa sa dĺžka tej šípky, veľkosť vektora rýchlosti nemení. Jediné, čo sa mení, ako vidíte, je smer toho vektora a vždycky je ten vektor kolmy. Na to, aby sme to vysvetlili, prečo, budeme potom používať druhý model, ku ktorému sa o chvíľočku dostaneme. Takže toto sme si vysvetlili, že to tak je. A teraz, prečo je to tak? Prečo je to tak, že vektor rýchlosti je kolmy na vektor posunutia a prečo vlastne vektor rýchlosti má smer dotyčnice ku kružnici? K tomu, aby sme to pochopili, sledujme tento obrázok. Máme psíka v čase T v tejto polohe a v čase T s čiarkou v trošku vedľajšej polohe. Za čas delta T sa presunie stadial sem. Najprv je vektor posunutia D, potom je posunutie D s čiarou. Ten časový interval delta T, ktorý uvažujeme, čiže časový interval od času T počas T plus delta T s veľmi malým trvaním delta T, ktoré sa blíži k nule, môžeme prakticky považovať za okamih.
okamihom sa chápe veľmi, veľmi krátky časový interval. Veľmi krátky, čiže delta T je veľmi malé. No a potom okamžitú rýchlosť v čase T, okamžitú rýchlosť psa, ktorý v tomto čase, keď je tu, môžeme chápať ako priemernú rýchlosť na časovom intervale od času T po čas T plus delta T. Čiže keď ja chcem zistiť, aká je rýchlosť psa v okamihu, keď sa nachádza tu, tak zoberiem veľmi kratučký časový interval, ktorý môžem považovať za okamih, ten krátky časový interval, a vypočítam priemernú rýchlosť psička na tomto krátkom časovom intervale delta T. Takže, aby som to urobil, môžem použiť definíciu vektora rýchlosti pre vektor rýchlosti, ktorú poznáte už z predchádzajúceho modulu. Tam sme si vraveli, že vektor rýchlosti sa definuje ako zmena vektora posunutia vydelená časom, ktorý trvala táto zmena. Čiže takto sa vypočíta priemerná rýchlosť na intervale delta T. No lenže keďže delta T je prakticky okamih, delta T sme povedali, že je veľmi malé, tak týmto spôsobom tiež dokážeme vypočítať okamžitú rýchlosť toho psíka v čase T. No a teraz sa poďme pozrieť, aké to má dôsledky. Keď sa pozriete na obrázok, delta D, vektor delta D je vektor, ktorý získam ako posunutie neskôr minus posunutie v čase T. Toto tu je posunutie v čase T plus delta T a toto tu je posunutie v čase T. Keď odčítam od seba tieto dve posunutia, dostanem prírastok posunutia delta D. Delta D zároveň vidíme, keď k tejto rovnici pripočítame D, tak vidíme, že D s čiarkou sa rovná D plus delta D, čiže vektor posunutia D s čiarkou je prakticky, sa získa tak, že ku posunutiu D pripočítam delta D. No a keď sa pozriete na obrazok, tu je vektor D a k nemu sme pripočítali toto delta D, túto červenú šípku, aby sme dostali posunutie D s čiarkou. Čiže pripočítaním delta D ku D dostávam D s čiarkou. A teraz keď sa pozriete, aký trojuholník nám tu vznikol. Tento trojuholníček má tuto hore strašne malý uhol delta phi, veľmi malý uhol delta phi, a tu tento uhol a tento uhol má rovnaké, lebo sú to uhly v rovnoramennom trojuholníku. Toto rameno má dĺžku R, aj toto rameno má dĺžku R, čo je polomer kružnice. Veľkosť tohto uhla aj tohto uhla si môžem obidva označiť, že je alfa. A teraz, čo platí v trojuholníku? Súčet vnútorných uhlov je 180 stupňov. Čiže môžem písať, že alfa plus delta phi sa rovná 180 stupňov. Teraz poďme si vyjadriť, sčítame alfy, takže budem mať 2 alfa, sa rovná 180 stupňov minus delta phi. A teraz, keď chcem alfa, tak to vydelím dvoma. Chcem vyjadriť, aké veľké je to alfa. Tak alfa sa rovná, keď to delím dvoma, tak mi vyjde 90 stupňov minus delta phi lomené dvoma. Toto je uhol alfa. A teraz si uvedomme, ten čas medzi okamihom, keď bol tu v čase T a keď sa písal čas T plus delta T, ten čas delta T je strašne malý. Delta T ide k nule, je strašne malý. To znamená, že aj uhol delta phi uvažujeme strašne malý. A keď uhol delta phi je strašne malý, blíži sa jeho hodnota k nule, tak aj tento výraz, delta phi pol, sa blíži k nule. A to znamená, alfa sa blíži bez obmedzenia ku hodnote 90 stupňov. Čiže keď je veľmi malý uhol delta phi, tak vtedy aj tento uhol sú prakticky 90 stupňov. A teda vektor delta D je kolmý na vektor posunutia D. Áno, čiže vektor delta D je kolmý na Dčko. A teraz prečo ja sa vlastne zaoberám smerom vektora delta D? Preto, lebo smer vektora delta D je rovnaký ako smer rýchlosti, vektora rýchlosti. Vektor rýchlosti sa chápe ako delta D lomené delta T. A keďže delta D vektor má smer kolmý na smer posunutia a tu ho len delím časom, tak vektor V má taký istý smer ako delta D. Vektor V je rovnobežný s delta D a to znamená, že vektor V je kolmý na vektor posunutia D. Aby sme si to pozreli v praxi, jak to vyzerá, takže pozrieme sa na jednu simuláciu, ešte jednu. To je vlastne táto simulácia tuná.
Pozrieme sa, ako to vyzerá v realite, keď sa ten delta T čas zmenšuje. Čiže poďme sa pozrieť, keď teraz delta T budeme veľmi, veľmi zmenšovať, ako sa táto simulácia správa. Čiže zoberiem a posúvam túto polohu čoraz bližšie. Delta T zmenšujem. A môžeme si tento trojuholníček zväčšiť a pozrieť sa na neho v zväčšenom detaile. Čiže teraz si zväčšujem ten trojuholník. Všimnite si, že aj kružnica sa nám akosi naťahuje. A keď teraz týmto bodom posúvam čoraz bližšie, tak aké sú toto uhly? Pozrite sa sem, aký je tu uhol medzi vektorom delta D a týmto. Prakticky, keď sa s tým bodom posúvam čoraz bližšie a znovu si to teraz zväčším, vidíte, že tá kružnica, tak sa na taký malý úsek kružnice sa dívame, že je prakticky rovná. Tak keď si to znovu zväčším, tak toto tu je prakticky tento uhol kolmy a takisto tento uhol je kolmy. Áno, čiže v tomto zmysle delta D je kolmé. Keď delta T je veľmi malé, tak delta D je kolmé na vektor posunutia. Dobre. Takže povedali sme si už tieto veci. Ukázali sme, že smer vektora V je rovnaký ako smer vektora delta D, ale smer delta D je kolmý na sprievodič. Takže toľko k tomu. A teraz poďme ešte k tomuto. Pri rovnomernom pohybe hmotného bodu po kružnici teda má okamžitá rýchlosť V stálu veľkosť, ale mení sa jej smer. Videli ste to na jednej z tých animácií. Posledná časť látky sa bude zaoberať jednou vlastnosťou pohybu po kružnici, rovnomerného pohybu po kružnici, a to je to, že rovnomerný pohyb po kružnici je periodický jav. Slovo periodický ste možno už niekedy doteraz stretli, ste sa s takým slovom periodický, znamená, že sa opakuje. Čiže poďme sa pozrieť, čo to konkrétne znamená. Po istom čase je hmotný bod vždy na tom istom mieste a má tú istú rýchlosť. Čiže keď by ste si pozreli, tu je kolík, tu je tá kružnica, po ktorej uteká stále psíček, tak keď sa tu pozeráte, pes ide takto, tu má vektor rýchlosti takto, po istom čase pes obehne kružnicu a je znovu tu a má ten istý vektor rýchlosti. Po zase rovnakom čase znovu obehne kružnicu a znovu tu bude. Čiže stále po istom čase nám pes sa bude vrácať späť do toho istého miesta, z ktorého vyštartoval. Čiže v tomto zmysle je pohyb po kružnici periodický jav. Periodický jav je taký jav, ktorý sa pravidelne opakuje. Pohyb hmotného bodu po kružnici sa pravidelne opakuje a teda je periodický. Poďme pozrieť, ako možno z fyzikálneho hľadiska opísať periodické javy. Existujú dva základné pojmy opisujúce periodický pohyb. Dva základné pojmy, dobrá správa, že sú len dva. Prvý pojem je tzv. Perióda pohybu, označuje sa veľké T, nazýva sa tiež obežná doba, ale o mnoho častejšie budeme hovoriť o perióde. Perióda rovnomerného pohybu po kružnici je taký čas, za ktorý hmotný bod raz obehne kružnicu. Čiže to je čas, po ktorom sa ten periodický dej stále zopakuje. Keďže to je čas, tak jednotkou periódy bude sekunda. Dobre, čiže perióda pohybu je takáto záležitosť. Je to čas, za ktorý ten pohyb sa opakuje. Je to doba jedného obehu po kružnici, doba, za ktorú hmotný bod prejde dookola po kružnici. Druhá veličina je frekvencia pohybu, označuje sa malým f. Malé f, frekvencia rovnomerného pohybu po kružnici, určuje počet obehov kružnice za jednotku času. Poďme si povedať príklad. Predstavme si, že by nejaký predmet, nejaká vec obiehala kružnicu za 0,2 sekundy. Čiže nech perióda pohybu je 0,2 sekundy. Koľkokrát stihne takáto vec, nejaký hmotný bod, ktorý za petinu sekundy, to je 1 petina sekundy, obehne kružnicu, koľkokrát stihne obehnúť kružnicu za 1 sekundu? Keď nad tým rozmýšľate, za petinu sekundy ju behne raz, za 2 petiny dvakrát, za 3 petiny trikrát, za 4 petiny štyrikrát, za 5 petín, čo je 1 sekunda, 5 krát. Čiže za 1 sekundu obehne kružnicu 5 krát. To znamená, že frekvencia tohto pohybu je 5 krát za sekundu alebo 5 za sekundu, čo sa napíše 5 sekúnd na minus prvú. Namiesto sekunda na minus prvú sa dá použiť ešte jednotka hertz, čiže poviem, že frekvencia takéhoto pohybu je 5 hertz. 5 krát za sekundu obehne hmotný bod túto kružnicu. Všimnite si, že táto 5-ka sa z toho 0,2 dá vypočítať aj tak, že urobím, že F sa rovná 1 lomené T. Lebo keď ja vypočítam 1 lomené 0,2 sekundy, tak mi vyjde 5 sekúnd na minus prvú. Takže
ja vlastne frekvenciu môžem chápať aj ako prevrátenú hodnotu periódy. Takže tu je vlastne aj definícia. Frekvencia rovnomerného pohybu po kružnici určuje počet obehov kružnice za jednotku času. Určuje sa ako 1/perióda. Frekvencia je prevrátenou hodnotou periódy. Jednotkou frekvencie je sekunda na minus prvú, to vyplýva z tohto vzorca, lebo jednotka F musí byť, sa musí rovnať jednotke jednotky lomené jednotke T. Jednotka jednotky je jednotka, lomené sekunda je sekunda na minus prvú. Takže toto by sme mali na počesť tohto fyzika Heinricha Herca, ktorý sa zaoberal periodickými javmi, konkrétne rádiovými vlnami, sa táto jednotka nazýva Hertz. Čiže 1 Hz znamená 1 krát za sekundu, 30 Hz znamená 30 krát za sekundu a podobne. To je k dnešnej téme všetko, viac na hodine.